I'm very excited to be here today. We both are excited to be here today. Sme veľmi nadšení obaja, že tu môžeme byť dnes. Today the word was very beautiful about God coming close to you. A dnes bolo tak vzácne slovo, ktoré sme tu počuli o tom, že Boh sa chce priblížiť ku nám. And sometimes we do feel separated from God, but God is not separated from us. A niekedy je to naozaj tak, že v živote my sa cítime byť vzdialení od Boha, ale Boh nie je nikdy vzdialený od nás. It's that we actually step away. Sme to práve často my, ktorí akoby odstúpime od Boha. And there are many things I think that would cause that. Je veľa vecí, ktoré to môžu spôsobiť. And the word that God's given us today A to slovo, ktoré nám Boh dal dnes, is going to address that. Bude práve o tomto hovoriť. So it's beautiful and we're here to challenge you today and to hear from God. A my sme tu dnes preto, aby sme vás vyzvali a aby sme spolu počuli od Boha. And I know that Slovak people can be a little bit like Australians. A ja viem, že Slováci vedia byť niekedy trošku ako Austrálčania. We're very reserved. Sme veľmi rezervovaní. When it comes to a foreign preacher coming and asking something of us. A keď prichádzajú napríklad zahraniční kazatelia a vyzývajú nás s niečím, alebo chcú niečo od nás. And I'm a foreigner. A ja som zahraničná. And I'm preaching today. A dnes kážem slovo Božie. And so I need your help today. A tak budem potrebovať vašu pomoc. I want everyone to take a deep breath. Open your mouth and take a deep breath. Chcem vás poprosiť teda na úvod, aby ste otvorili svoje ústa a zhlboka sa všetci So nadýchli. you ready? Ste pripravení? Breathe in. Sme pripravení sa nadýchnuť? Hold it. Nadýchnime sa, And podržme to breathe out. a vydýchnime. Beautiful. Try it again. Skúsme to ešte raz. Breathe in Nadýchnime sa and breathe out. a vydýchnime. Beautiful. Ďakujem. Wasn't too difficult, was it? Nebolo to veľmi ťažké však. Breathing is essential to our life. Dýchanie je nevyhnutné pre život každého z nás. If we don't breathe, we die. Ak nedýchame, zomrieme. Everyone knows that. Každý You know to that. vieme, všetci to viete. Communication with each other is like breathing. Komunikácia jeden s druhým je podobná ako dýchanie. If you stop communication, you stop living. Ak prestaneme komunikovať, prestaneme žiť. So developing and keeping great relationships is a vital skill. A preto rozvíjanie si blízkych vzťahov je nevyhnutná zručnosť pre každého z nás. I want you to think back for a moment now to every relationship that you've had. Chcem, aby ste na chvíľu teraz sa zamysleli a rozmýšľali nad ktorýmkoľvek alebo každým vzťahom, ktorý ste doteraz mali. And within that there are lost and broken relationships. A uprostred tých vzťahov sú isto vzťahy, ktoré boli stratené alebo nevyšli a sú narušené. We're made to be in relationships. My sme stvorení všetci, aby sme fungovali vo vzťahoch. And some of those relationships have been broken A niektoré z tých vzťahov boli narušené. because of communication, A to práve kvôli komunikácii. unforgiveness, Neodpusteniu, judgmental attitudes, kvôli postojom súdenia, and using people to take what we want from the relationship. alebo preto, lebo sme chceli využiť ľudí v tom vzťahu pre naše účely. And the word today that the young man read from Isaiah 58 A to slovo, ktoré sme počuli dnes ráno od Janka z Izaiáša z 58. kapitoly, I love that word about milujem to slovo, restoring relationships, o obnovení vzťahov. building walls that were broken. A vo vybudovaní hradieb, ktoré boli zbúrané. And I believe today God wants to speak to you A about ja that. verím tomu, že Boh chce v súvislosti s týmto hovoriť ku vám. So I'd like to just pray. A tak by som sa chcela modliť. Father, Otče, we thank you today that you are a God that wants to build relationships. ďakujeme ti za to, že si Bohom, ktorý chce budovať vzťahy. Lord, I thank you that you would open our hearts Ďakujem ti za to, že ty otváraš naše srdcia, to listen to your word today. aby sme počuli tvoje slovo dnes. Amen. Amen. I want to share 3 short stories with you. Chcem sa zdieľať s 3 krátkými príbehmi s They're vami. about broken and lost relationships. Sú to príbehy o pokazených, zničených a potom obnovených vzťahoch. And each story has a common thread
through it. A každý ten príbeh má spoločného menovateľa v ňom. And this common thread is broken communication. A ten spoločný menovateľ všetkých troch príbehov je narušená komunikácia. And these stories are very personal because they're our stories. A tieto príbehy sú veľmi osobné príbehy, pretože sú to naše príbehy. The first story is about a colleague, the second a friend, and the third a son. Ten prvý príbeh je o kolegovi, kolegyni, ten druhý príbeh je o priateľovi a tretí príbeh je o synovi. Our colleague has a 19-year-old daughter. Náš kolega má 19-ročnú dcéru. She's in a lesbian relationship. A táto dcéra je v lesbickom vzťahu. And she has a young child. A má malé dieťa. The extended family is scandalized. A tá vzdialená rodina je škandalizovaná z toho. They don't understand this relationship. They don't understand what she's done. Nerozumia tomu, prečo to urobila. Nerozumia tomu, prečo je v takomto vzťahu. This girl has rejected her father's values. Táto dcéra odmietla hodnoty svojho otca. But actually she desperately wants his acceptance. Ale napriek tomu zúfalo túži po jeho prijatí. Her father, of course, can't accept her way of life. Jej otec samozrejme nemôže prijať jej štýl života. He can't show his love. Nemôže prejaviť svoju lásku. And he won't accept her. A neprijíma ju. The mother, like any mother, Matka, ako ktorákoľvek matka, loves and accepts her. Ju miluje a prijíma ju. The mother's broken. Matka je zlomená. The daughter needs to talk, but won't. Dcéra potrebuje rozprávať, ale nerozpráva. Her father needs to listen, Jej otec potrebuje počúvať, but won't. ale nepočúva. The second story, Druhý príbeh it's about a friend of ours, je o našom priateľovi. and his grandmother lives in their house. Ich stará mama býva s nimi v dome. This story is familiar to you A to sú príbehy, ktoré sú vám známe. because you have extended families living within your house. Som si všimla, že je to tu bežné, že rodina býva často v jednom dome, viac And generácií. in Australia, if I say, who's the oldest in your family, we might say, my son is. V Austrálii, keď sa spýtate, kto je najstarší vo vašej rodine, tak odpoveď je, tento syn je najstarší. But you'll say, my grandmother is. Ale tu, keď sa spýtate, kto je najstarší u vás doma, tak často je odpoveď babka, lebo býva s vami. So this grandmother lives in the house Takže táto babka býva v dome with our friend and his father and mother. s našim priateľom, tiež s jeho otcom a And she's matkou very lonely. a je veľmi opustená. During the last 30 years, Počas posledných 30 rokov the grandmother and her son have not spoken. stará mama a jej syn sa vôbec nerozprávajú. They haven't spoken with one another. Nerozprávali sa jeden s druhým. They see each other often daily. Často sa vidia dennodenne, There was an argument some time ago, ale predčasom sa pohádali and they were both badly hurt. a obidvaja sú z toho zranení. The father is too proud to say sorry. Otec toho nášho priateľa, teda syn tej babky, je veľmi hrdý na to, aby sa ospravedlnil. But it probably wasn't even his fault. A možno to nebola ani jeho chyba. The argument happened probably 30 years ago before our friend was even born. Tá hádka nastala pred 30 rokmi, teda ešte skôr ako ten náš priateľ, vnuk tej babky sa vôbec narodil. There's a lot of hurt and a lot of tension. A je tam veľa zranenia, veľa napätia. And the third story is about a son. A tretí príbeh je o synovi. Our son is 17 years old. Náš- Was 17 years Náš old. syn mal vtedy 17 rokov, Now he's 21. teraz má 21. After living away for many years, he finally came home. Potom, ako žil niekoľko rokov mimo domu, sa nakoniec vrátil domov. We were very excited to have him living with us again. A my sme sa veľmi tešili na to, že opäť bude náš syn bývať s nami, But he dropped out of school. ale on nechal školu, He dropped out of life. vyradil sa z bežného života. His friends are all losers. Všetci jeho priatelia boli partia ľudí, ktorí And zlyhávala they get him into trouble. a dostávali sa do problémov. We desperately need to talk to our son. My zúfalo potrebujeme rozprávať s našim synom. We love him Milujeme ho and we want to help him back on track. a chceme mu pomôcť, aby sa vrátil späť do kolají. So you can see the situation. He won't talk.
Takže viete si predstaviť tú situáciu, on sa nerozpráva, He's built a wall to protect himself. on si vybudoval hradbu a nechce cez ňu prejsť, nechce sa rozprávať, chce byť chránený za ňou. He has a family that wants to love him, but he's pushing them away. Má okolo seba rodinu, ktorá ho chce milovať, ale on ich odsúva preč. He doesn't have the emotional capacity to deal with us, to talk with us. Nemá tú emocionálnu kapacitu jednať s nami, rozprávať s nami. This story doesn't have an end yet. A tento príbeh ešte neskončil. 4 years and we're still on the journey. 4 roky už prebieha a my sme stále na ceste. So these are 3 stories Tak toto sú 3 príbehy about broken and lost relationships. o zlomených a stratených vzťahoch. Broken communication. O narušenej komunikácii. Perhaps you know some similar stories. Možno poznáte podobné príbehy. I know that you would. We're all human. A viem, že isto áno, všetci sme ľudia. This month your church has the theme Heaven in the House. A tento mesiac začínate tému Nebo u vás doma, u nás doma. And we want heaven in our homes too. A my všetci chceme nebo zažívať u nás doma. Not just coming on Sunday and singing and hearing some beautiful music. Nielen keď v nedeľu prídeme a zaspievame pekné piesne, We want heaven every day in our home. ale my chceme nebo každý deň zažívať u nás doma. Today we want to share with you some tools to help you. A dnes sa chceme zdieľať s niektorými nástrojmi, ako vám v tom pomôcť. To help you develop great communication Aby sme vám pomohli rozvinúť dobrú komunikáciu, so that your relationships can stay strong. aby vaše vzťahy mohli ostať silné. And Pasha is going to read now some verses from 2 Samuel. A budeme čítať text, ktorý je napísaný v 2. Samuelovej. And then Adrian will come up and speak for a bit and I'll come back later. A Adrian príde a bude hovoriť a ja sa potom ešte pridám. Takže budeme čítať z 2. Samuelovej z 13. kapitoly verše 20 až 23 a potom ďalej verše 28 a 37. Čítajme toto písmo ešte raz. 2. Samuelova, 13. kapitola, verše 20 až 23. A v tom ju oslovil jej brat Absalom. Bol azda s tebou tvoj brat Amon? Tak buď teraz ticho, sestra. Je tvoj brat, neber si túto vec k srdcu. Tamar potom ostala opustená v dome svojho brata Absalona. A keď sa král Dávid o tom všetkom dopočul, veľmi sa rozhneval, ale nechcel zarmútiť dušu svojho syna Amona, mal ho rád, lebo bol jeho prvorodený. Absalom sa však nezhováral s Amonom ani po zlom, ani po dobrom, lebo Absalom nenávidel Amona za to, že potupil jeho sestru Tamar. Po 2 rokoch sa stalo, že boli strihačky u Absalóna v Balhasore, ktorý je pri Efraime. A Absalom pozval všetkých kráľových synov. 28. verš. A Absalom rozkázal svojim sluhom, dávajte pozor, keď bude Amonové srdce veselé od vína a ja vám poviem, zraste Amona, vtedy ho zabijete. Nebojte sa, či som vám to nerozkázal ja, buďte pevní a buďte udatnými mužmi. A 37. verš. Absalom utiekol a išiel Gamunoidovi synovi Toliamunovu a kráľovi Gesuru. A Dávid smútil za svojim synom celý čas. A ešte čítajme ďalej pokračovanie tohoto príbehu, ktoré je v 18. kapitole, verše 32 a 33. V tom prichádzal Kušita a Kušita povedal, blahozves počuje môj kráľovský pán, že ťa dnes pán vysúdil z ruky všetkých, ktorí sa postavili proti tebe. A král sa opýtal Kušitu, vodí sa mladíkovi Absalonovi dobre? Kušita odpovedal, nech pochodia ako ten mladík všetci nepriatelia môjho kráľovstva pána a všetci, čo zločinne povstali proti tebe. Wow. Oh. That's a very big story. It happens over 5 chapters. Je toto dlhý príbeh, on sa deje v Biblii v 5 kapitolách. And it's way too long for us to read here today. A je to pre nás príliš dlhé na to, aby sme si prečítali tento príbeh celý.
So I'm going to give you the headlines in just a moment. A tak zakrátko vám poviem len tie hlavné časti toho príbehu. But in Acts chapter 13, V skutkoch v 13. kapitole Luke describes David as a man who had a heart after God. Lukáš popisuje Dávida ako muža, ktorý mal srdce Božie, alebo bol podľa Božieho srdca. In fact, it was God that said that David has a heart after me. Bol to Boh samotný, ktorý sa tak vyjadril, že Dávidovo srdce je podobné môjmu srdcu. That's really important because I think that's connected to heaven in our house. A myslím si, že toto je veľmi dôležitá vec, lebo toto práve nás spája s tým nebom tam doma, kde sme. Because you know that Jesus is descended from that royal line of David. Vieme, že Pán Ježiš Kristus pochádza z rodokmeňu, v ktorom je aj Dávid. And so for us today, Robin's already given some stories, and I think if you're here, you're touched by relationships. A Robin nám už hovorila niektoré tie príbehy, možno nám pripomínajú niektoré príbehy okolo nás. Ak sme tu, každý z nás sme súčasťou nejakých vzťahov. And we can't even avoid being hurt by them sometimes. A niekedy nie je možné v tých vzťahoch vyhnúť sa tomu, aby sme v nich boli zranení. Or can we? Alebo je to možné? I think there's a lot that we can do. And so while this is a terrible story, I think there's a lot that we can do to learn from this. Myslím si, že je niečo, čo môžeme urobiť, aby sme neboli zraňovaní vo vzťahoch. A napriek tomu, že príbeh, ktorý sme si čítali, je hrozný príbeh, predsa je veľa vecí, ktoré sa môžeme naučiť z tohoto príbehu pre náš praktický život. So 2 Samuel chapter 13 to 18. A tak 2. Samuelova, kapitole 13 až 18. It's an amazing story. It happens over more than 11 years. Je jeden veľmi jedinečný, úžasný príbeh, ktorý sa deje v priebehu 11 rokov. It's a story about broken trust. Je to príbeh nalomenej dôvery, narušenej dôvery. Broken relationships. Je to príbeh zlomených vzťahov. Broken communication. Je to príbeh narušenej komunikácie. And broken family. A takisto narušenej rodiny. It's a story about a king and his sons. Je to príbeh kráľa a jeho synov. Not just any king, it's King David. A nie je to hociaký kráľ, je to kráľ Dávid. And he's the man that most has a heart after God's own heart. A teraz, keď hovoríme o Dávidovi, to je ten Dávid, o ktorom Biblia hovorí, že to bol muž podľa Božieho srdca. Who likes to pay a lot to learn a tough lesson? Kto ste ochotní, alebo radi si zaplatíte na to, aby ste sa naučili tvrdú lekciu života? Don't show me your hands. I don't like to learn lessons the hard way. Nemusíte dvíhať svoje ruky. Ja som jeden z tých, ktorí neradi platia cenu za to, aby sme sa naučili tým ťažkým spôsobom. I would rather learn from someone else's lesson. Oveľa radšej sa učím z niečoho, alebo poučím sa z chyby iného. And we can do that today. A to je to, čo môžeme my všetci urobiť dnes ráno. Sometimes as Christians we think bad things shouldn't happen to us. Niekedy ako kresťania máme takú predstavu, že zlé veci by sa nám predsa nemali udiať. But the Bible doesn't promise that. Ale Biblia nám to nezasľubuje. But in Romans 8 Paul says, but we will be conquerors over everything. Ale v Rímanom 8. kapitole sa píše, že budeme tí, ktorí víťazia, tí, ktorí premáhajú. Let me give you the headlines for this story because we can learn from this even though it's a terrible story. A tak prebehnime tento príbeh, lebo som presvedčený, že sa veľa z neho môžeme naučiť, aj keď je to ťažký príbeh. The first scripture you saw there, the story begins with deceit and it begins with a sister's rape by her older brother. Tento príbeh začína klamstvom, začína zavádzaním a začína tým, že sestra je zneužitá svojim bratom, starším bratom. Two brothers rejected each other and the situation and it ended in hate. Dvaja bratia ako dôsledok toho odmietli jeden druhého, začali sa nenávidieť. One of the brothers is murdered very shortly after. Krátko na to, jeden z tých bratov je zavraždený. And the other one spends years in exile away from his family. A ten ďalší z nich strávi celé roky svojho života v exíle mimo svojej rodiny. The father, the king, has Otec, rejected his son. Král odmietol syna. More rejection. Ešte viac odmietnutia. And as a result of that, that son that was in exile now performs an act of treachery, of treason. A v dôsledku toho, ten syn, ktorý je v exíle, sa nakoniec dopúšťa veľkej zrady. And in fact, he commits a gross public incest.
a urobí niečo, čo môžeme nazvať veľkým verejným incestom. As a result of that, the royal advisor is also rejected and he goes and commits suicide. V dôsledku toho je kráľovský poradca odmietnutý a sám spácha samovraždu. And you go, that's pretty bad. That's a bad story. A počúvate to a hovoríte si, to je hrozný príbeh. But 20,000 soldiers also lose their lives because of this treason. A v dôsledku tejto zrady 20,000 vojakov stráca svoj život. And another son is murdered. A ďalší syn je zavraždený. And the story ends A príbeh končí with the father king crying his heart out. Príbehom otca kráľa, ktorý plače vo svojom srdci. Oh, my son Absalom. Oh, Absalom, my son, my son. A hovorí, Absalom, môj syn, môj syn. Absalom, my son. Absalom, môj syn. That's the story, but I don't want to depress you today because we can learn from this. We can learn to avoid these lessons. A toto je teda ten príbeh, ja vás nechcem deprimovať dnes ráno, ja chcem, aby sme sa z neho naučili. Because when I hear the king cry out, it reminds me of Father Heart's God. Pretože keď počujem toho kráľa, ako vykríkne nad svojim synom, tak zrazu rozumiem, že toto je srdce kráľa. God was crying out, God cries out for lost people. Presne tak, ako Boh volá po stratených ľuďoch. God gave his only son that we could be saved and come back to relationship. Boh dal svojho syna preto, aby my sme mohli byť zachránení a mohli sa vrátiť do vzťahu s ním. And so I just want to take you very quickly through a couple of lessons that I think we can learn. A tak vás chcem preniesť dnes ráno niekoľkými rýchlymi lekciami, ktorých verím, že sa môžeme poučiť. Were many opportunities over these 11 years where the disaster could have been avoided. Bolo veľa príležitostí počas tých 11 rokov, keď mohlo byť zabránené tejto tragédii. And if these opportunities had been taken by the people, that would have caused the story to end early. A keby ľudia využili tieto príležitosti, tak tento príbeh by sa zastavil skôr, skončil by skôr, neskončil by tak tragicky. We all have opportunities to set things right in our relationship. My všetci máme príležitosť k tomu, aby sme napravili vzťahy, v ktorých sme. Sometimes, like in the story with our son, the other person is unwilling to do what they need to do. A niekedy, tak ako v príbehu nášho syna, ten človek na druhej strane nie je ochotný robiť to, čo by mal urobiť. But who knows, I'm not a perfect man either. Ale koľký z vás si uvedomujeme, ani ja nie som dokonalý človek. Give me a wave if you're perfect. Ak ste dokonalí vy, kľudne mi zakývajte. No one's waving. Nikto mi nekýva. But we can all do something to make our relationships right. Ale všetci môžeme urobiť niečo preto, aby sme zlepšili vzťahy, v ktorých sme. Amnon, the oldest son, fell in love with Tamar. Amon, ten starší syn, sa zamiloval do Tamar. The problem was she was his sister, a half-sister. A problémom bolo, že ona bola jeho polovičná sestra. She begged him, she pleaded with him, Amnon, don't do what you're trying to do. A ona ho prosila, ona ho žiadala o to, nerob to, čo máš v úmysle urobiť. Sometimes we don't hear the Holy Spirit speaking to us because it sounds like it's someone else begging us not to do something. Niekedy nepočujeme aj my v našom živote hlas, ktorý je hlasom Ducha Svätého, aby sme neurobili niečo len preto, lebo si myslíme, že to hovorí cez ústa niekoho druhého. But he had an opportunity right there to end the story. Ale on mal príležitosť rovno tu skončiť tento príbeh, bez toho, aby šiel ďalej. She suggested that they go and see the king and perhaps the king would help them find a way. Ona navrhla, aby išli za kráľom a aby král im poradil, aby král im pomohol nájsť východisko. But Amnon didn't go and speak with the king. Ale Amon nešiel a nerozprával s kráľom. Sometimes in our relationships we need to speak with someone else. We need to get wisdom. Niekedy v našich vzťahoch potrebujeme hovoriť s niekým iným, potrebujeme prijať múdrosť. Know who the people are around you, your pastors, your leaders, someone that is a mature Christian that will speak godly wisdom. Potrebujete možno zájsť za niekým, kto je vo vašom okolí zrelý kresťan, niekto vo vašom okolí pastori alebo vedúci skupinky. Poor Amnon. A chudák Amnon, hrozný. He forces himself on Tamar. On vošiel do toho vzťahu s Tamar. Poor Tamar. Chudia Tamar.
Because now Amnon, as much as he loves her, hates her even more. A pretože na konci tohoto Amnon, ktorý ju mal rád, ju nenávidí ešte viac. And he throws her out of his life completely. He banishes her. A dáva ju preč zo svojho života, úplne ju vylučuje, dáva ju bokom. It's the worst kind of rejection to have loved and then to have completely rejected. Je to najhoršie odmietnutie, ak ste niekoho milovali a potom ho odmietate. But he could have avoided it. Ale mohol tomu zabrániť. Because she pleaded with him again. She begged him, Amnon, don't make the sin even worse. A ona ho prosila o to, Amnon, neurob ten hriech ešte horším. He could have confessed the sin. Mohol vyznať hriech. God could have forgiven him for that. Boh by mu mohol odpustiť. We can learn from that. A môžeme sa z toho naučiť. King David, when he hears about what's happened, is furious. Král Dávid, keď počuje, čo sa stalo, tak je z toho rozrušený. I think as a parent, he felt like a complete failure. Myslím si, že ako otec alebo ako rodič sa cítil ako ten, ktorý úplne zlyhal. Because here's his grown son that's committed a terrible thing with his sister. Pretože má tu veľkého syna, ktorý urobil hroznú vec svojej sestre. The entire family is dishonored and publicly disgraced. Celá rodina je zneúctená a verejne znevážená. And I'm sure as a king and as a parent, he feels like he's failed the entire nation of Israel. A viem, že sa cítil, že tak ako rodič a ako král zlyhal v celom Izraeli. Does King David go and draw his son aside and punish him? Does he deal with him as he ought to? Prejaví sa tu Dávid ako ten otec, ktorý si ho prosto vezme bokom a potrestá ho a jedná s ním, koná v tej situácii? I don't believe he even spoke to him. Myslím si, že sa s ním ani nerozprával. He was too angry inside to deal with him. He probably would have killed him if he'd seen him. Bol príliš nahnevaný, zatvorený na to, aby s ním jednal. We can learn from that. A z tohoto sa môžeme naučiť? Because sometimes when we let anger take hold of us and screw our heart up so tight, Pretože niekedy, keď dovolíme, aby hnev nás kontroloval a tak zovrel naše srdce, we're unable to deal with our relationships as we ought to. tak nie sme schopní jednať so vzťahmi tak, ako by sme mali s nimi jednať. Perhaps King David was embarrassed about speaking to his son about this because of his own failing with Bathsheba. Možno král Dávid sa hanbil rozprávať so svojím synom o tomto, pretože aj on mal podobné zlyhanie, alebo iné a predsa podobné zlyhanie s Betšebou. But as the king and as the father, he needed to set things right. Ale ako král a ako otec mal dať veci na poriadok. He needed to do it for his daughter Tamar's sake. Potreboval to urobiť kvôli svojej dcere Tamar. Absolutely, his oldest son needed some direction in his life, and the father should have done that. A potreboval viac jasného smerovania, a ako otec to mal urobiť. And he should have set it right for his family's sake. A pre celú rodinu to mal dať do poriadku. If only he could have looked ahead over the next 11 years. Keby sa len vedel pozrieť dopredu, čo sa stane za 11 ďalších rokov. We often are so blind to the future. Niekedy sme tak, alebo často sme tak zaslepení v súvislosti s budúcnosťou, If only we could see ahead. keby sme videli, čo to spôsobí. But today, it's about a lesson that shows us that if you don't deal with this, you can see ahead to what's going to happen. Ale dnes je to o lekcii, ktorú môžeme vidieť. Ak dnes nejednáme s vecami, tak vidíme, kam nás to môže dostať v budúcnosti. King David should have set things right for the sake of the nation. Král Dávid pre dobro národa mal dať veci do poriadku. But instead, I don't know if you know that expression, he swept it under the carpet. Ale namiesto toho to len tak zamietol pod koberec. And so Tamar, now a desolate woman, Takže Tamar, zničená žena, hides in her brother's house, Absalom. sa schováva v dome svojho brata Absalona. And you know what? Absalom begins to fester. He begins to get so angry. He begins to plot for 2 years how he will murder his son. A Absalon začína povstávať v hneve a celé 2 roky plánuje, ako sa pomstí svojmu bratovi tým, že ho zavraždí. For 2 years he plotted his brother's murder. 2 roky pripravoval záľudnú vraždu svojho brata. It was premeditated, Bolo to premyslené, but it could have been avoided. ale mohlo sa tomu zabrániť. If you're feeling so
screwed up inside, so tight, so angry, you need to come to someone that can help you. Ak máš v sebe obrovský hnev, zovretie, niečo, čo ťa trápi, potrebuješ za niekým prísť, kto ti pomôže z toho výjsť. And Father God for sure is there to help us. A náš Otec nebeský je isto k dispozícii, aby nám pomohol. But remember, there are also leaders and pastors and godly people surrounding you that will help you. A sú vodcovia, zbožní ľudia, dobrí, zrelí ľudia okolo teba, ktorí ti môžu pomôcť. Don't do life alone. Neži život sám. We heard about that earlier this morning. A už sme to dnes ráno počuli. If each of these people had taken the time to avoid the things that were happening, Ak by každý z týchto ľudí zabránil tým veciam, ktoré prichádzali, if they dealt with their heart issues, ak by jednali s vecami svojho srdca, perhaps the story would have ended sooner. ten príbeh by skončil skôr. God puts many opportunities in our paths to deal with these situations. A Boh dáva veľa príležitostí do našich životov, aby sme jednali s týmito situáciami. Be humble. Don't be too proud to move. Buďme pokorní, nehambíme sa konať, otvoriť sa. Don't wait for a better time. Nečakajme na lepší čas, lepšiu príležitosť. There is no better time than right now, today, here, to deal with these situations. Nie je lepší čas, lepšia príležitosť ako dnes a teraz jednať so životnými situáciami. And I believe whenever we've been hurt in relationship, there is some element of forgiveness involved. A ja verím tomu, že kedykoľvek sme v nejakom zranenom vzťahu, vždy je element odpustenia v tom dôležitý. If you're here this morning and you're hearing this, Ak si tu dnes ráno a počuješ tieto veci and you've got relationship difficulties, a máš ťažkosti vo vzťahoch, it's not too late. nie je neskoro. Your story hasn't ended yet. Tvoj príbeh ešte neskončil. I'm going to hand back to Robin. So, I wanted to give you my take on the story now. A teraz by som vám chcela povedať svoj pohľad na príbeh. I wanted to talk about what we can learn from this story Chcem povedať o tom, čo sa môžeme naučiť z tohto to have, príbehu, so that we can have strong relationships. aby sme mohli mať silné vzťahy. Remember my 3 stories: Spomeňte si na tie moje 3 príbehy. a colleague, a friend, and a son. Kolegu, priateľa a syna. We all have stories. Všetci máme nejaký životný príbeh. So I want to connect our stories A chcem, aby sme spojili ten svoj príbeh with this biblical story Adrian's shared. s týmto biblickým príbehom, s ktorým sa zdieľal Adrian. You can have heaven in your home. Môžeš mať nebo u teba doma. So there's a couple of things I wanted to share, and the first one is giving to a relationship makes it grow. A chcel by som povedať niekoľko praktických vecí a jedna z nich je dovolme nášmu vzťahu, aby rástol. When we give into relationships, Keď investujeme do vzťahov, keď dávame do vzťahov, instead of taking, namiesto toho, aby sme z nich brali, čerpali, the relationship can only grow. vtedy vzťah rastie. 2 Samuel chapter 13 verse 14. 2. Samuelova 13:14. If you can just read that too, please. 2. Samuelova 13:14. Lenže nechcel ani počúvať na jej hlas a keďže bol mocnejší než ona, znásilnil ju a ležal s ňou. And we can learn from what Ammon did in this relationship. A môžeme sa naučiť z toho, čo Amon robil v tomto vzťahu. Sometimes we want to love so badly Niekedy chceme lásku tak veľmi, that we'll take this love at any cost. že si stiahneme alebo zoberieme lásku za každú cenu. We want love, we need love, Potrebujeme lásku, chceme byť milovaní. and so we just take it. A tak si to vezmeme. But in taking it, we hurt people. Ale pri tom, ako to robíme, zraňujeme ľudí. So I know about this. A ja viem, o čom hovorím. Sometimes we want our own way so badly Niekedy chceme ten náš vlastný spôsob, tú našu vlastnú cestu that we'll do anything to get our own way. a urobíme čokoľvek preto, aby sme mali tú vlastnú cestu. When these things happen, we hurt people. A keď sa udejú tieto veci, tak zraňujeme ľudí. So Adrian's already spoken about the rape of Tamar. A Adrián už hovoril o tom pohľade Tamar. And so I want to know, how can we grow healthy relationships? A tak ja sa chcem naučiť, ako spôsobovať, že budú rásť dobré, zdravé vzťahy.
using this story. A aj z pohľadu tohoto príbehu. We know that Ammon's love for his half-sister was lustful and sinful. My vieme, že Amonová láska bola láska, ktorá bola žiadostivá a hriešna. I think Ammon was selfish and he Myslím was si, že bol arrogant. sebecký a arogantný. He wanted her, he wanted love, maybe not even love, but he wanted her at any cost. Chcel ju za každú cenu. Taking from a relationship always destroys it. Keď berieme zo vzťahu, keď len čerpáme zo vzťahu, tak vždy to vzťah ničí. And it destroys the people in the relationship. A ničí to ľudí v tom vzťahu. But giving to a relationship Ale keď dávame, vkladáme do vzťahu, helps to grow that relationship in every way. tak to pomáha, aby ten vzťah mohol rásť v každom aspekte. It's very beautiful to live in a loving Je relationship. to nádherné, keď môžeme žiť v milujúcom vzťahu. What was interesting was once Ammon got what he wanted, A veľmi zaujímavé bolo, keď Amon dostal to, čo naozaj chcel, this intense love, this intense passion for what he wanted tá intenzívna túžba po tom, čo tak chcel, actually turned to intense hatred. sa zmenila na intenzívnu nenávisť. It was so intense that he couldn't even stand to have her near him. Bolo to tak silné potom, že už ju nemohol ani vystáť, aby bola blízko neho. And as Adrian said, Tamar A ako Adrian povedal, Tamar was ashamed. bola zahambená, She felt worthless. cítila sa nehodne, She's no longer a virgin. She can no longer marry in that society. nebola už pannou, nemala budúcnosť vo vydaji v tom prostredí, v tej And kultúre. she was broken. Bola zničená, bola zlomená. Bad relationships are like this. They're destructive. Zlé vzťahy presne to robia, ničia okolo seba. But the other side of that is Ale giving. druhá strana tohoto je dávanie. When we give honor Keď and dávame respect úctu a rešpekt to a relationship, do vzťahu, it grows. tak rastie. We can honor those that we live with and that we love. Môžeme si ctiť tých, ktorých máme okolo seba a ktorých milujeme. We honor when we're open, when we trust. Ctíme si vtedy, keď sme otvorení, vtedy, keď prejavujeme dôveru. Giving value to people Odovzdávať hodnotu alebo dávať hodnotu ľuďom. helps people flourish and grow. Pomáha ľuďom, aby prekvitali, aby rástli. And God's heart is that we would flourish and grow. A Božie srdce je, aby sme kvitli, aby sme rástli. And Adrian talked about God's heart, the Father's heart. A Adrian hovoril o otcovom srdci, o Božom srdci. And my second thought here today is about God's heart. A to je tá druhá myšlienka, ktorú chcem povedať dnes ráno, a to je o Božom srdci. 2 Samuel 14, verse 13 and 14. 2. Samuelova, 14. kapitola, verše 13 a 14. A žena povedala, prečo si myslíš niečo podobné proti ľudu Božiemu? A keď král vypovedal toto slovo, je to priam hriech, lebo král nedovoluje, aby sa vrátil jeho vyhnanec. Lebo isto zomrieme a sme ako voda vyliata na zem, ktorú nemožno pozbierať. Alebo neberie život a myslí na to, aby vyhnanca neodohnal proti sebe alebo od seba. And God's heart is to bring us back Božie srdce je, aby priviedol nás späť, when we've been separated from Him. keď sme boli oddelení od Neho. He has a Father's heart. On má srdce Otca. Our heart Naše srdce ought to be like God's heart. má byť ako Božie srdce. We need to bring people back, Potrebujeme privádzať ľudí naspäť, people that we've been separated from. ľudí, od ktorých sme boli oddelení. Remember my story about our colleague's daughter. Pamätáte si na ten príbeh, ktorý som spomínala na úvode o kolegyninej dcéry? She needs her father's love and acceptance. Ona potrebuje lásku a prijatie svojho otca. But her father's judgmental attitude, Ale ten posudzovačný postoj otca it blocks his ability to love and accept her. blokuje jeho schopnosť ju prijať a milovať ju. And as Adrian comes, my own story is similar to that. A môj príbeh je rovnaký, ako to Adrian dnes ráno uzavrie. It's one of rejection from my father Ja som zažila odmietnutie od otca, when I was young. keď som bola malá. There was a time in my life, a short time, Bolo krátke obdobie môjho života, when we didn't talk keď sme sa nerozprávali because of things I'd done. pre veci, ktoré som urobila. Today we have a great relationship. Dnes máme dobrý vzťah,
But it took many years ale trvalo to mnoho rokov. before I got love and acceptance that I needed. Predtým, ako som mohla prijať lásku a prijatie, ktoré ja som potrebovala. So in this story, Ammon's dead, Takže v tomto príbehu Amonova smrť, Absalom's banished, Absalonov prečin, David is angry and hurt, as Adrian said, Davidov hnev, zranenie a smútok and it's been 3 years of him grieving. a 3 roky potom smútil. King David needs to actually restore this relationship. Král Dávid mal obnoviť tieto vzťahy. But you know, when we're hurting and angry Ale viete, že keď sme zranení a nahnevaní and grieving, a smútiaci, we don't have God's heart. tak nemáme Božie srdce. God's heart is to bring us back Božie srdce je, aby nás priviedol späť, when we've been separated from Him. vtedy, keď sme boli oddelení od Neho. So in this story, we read that a wise woman came to see King David. A v tomto príbehu, ktorý sme čítali, prichádza múdra žena za Dávidom And she wanted to show the king God's heart. a chcela ukázať Bohu, alebo chcela ukázať Dávidovi Božie srdce. Like God, we need to love the person. Like God, we need to love the Tak ako person, Boh potrebujeme milovať človeka, but hate the sin. ale nenávidieť hriech. And I know you've heard that expression. A viem, že to ste už počuli. In relationships, walls are built Vo vzťahoch si niekedy zbudujeme hradby, when we have judgmental attitudes. vtedy, keď máme posudzovačné postoje. What we need to do is listen To, čo potrebujeme robiť, je počúvať and accept with unconditional love. a prijímať s bezpodmienečnou láskou. So for me, a lesson to be learnt from this story Tak pre mňa lekcia, ktorú sa chcem naučiť z tohoto príbehu, is about unconditional love. je o bezpodmienečnej láske. Hearing the Father's heart. Počuť Božie srdce. Don't wait for an older woman or a wise woman to come and tell you. Bez toho, aby som počkala nejakú starú múdru ženu, Although čo mi príde this is poradiť. good. There's nothing wrong with that. I It's keď good. to môže byť dobré. But spend time listening to God. What's God's heart saying to you today? Ale stráviť čas s tým, aby sme počuli, čo Boh hovorí v súvislosti s týmto. We all need a heart after God. Všetci potrebujeme srdce, ktoré je podľa Božieho srdca. We all need to love and accept people unconditionally. Všetci potrebujeme milovať a prijímať ľudí bez podmienok. We've all sinned and we're all fallen short of God's grace and God's glory and God's Všetci love. sme zhrešili a postrádame slávu Božiu. None of us have perfect relationships. Nikto z nás nemá dokonalý vzťah. Even we don't. Ani my nemáme. And we've been married for a long time. Sme už dlho vydatí ženatí. I know God's speaking to your heart A ja today. viem, že Boh hovorí because aj he's k vášmu speaking to srdcu, mine. pretože hovorí k môjmu. And Adrian's going to finish off now. A Adrian teraz skončí And you'll have an opportunity to pray with us at the end of the service a about your budeme relationship, sa môcť modliť na konci bohoslúžieb about things that you need to set right. o veciach, ktoré potrebujeme dať do poriadku. Thanks, Robin. It didn't work out so well for King David and his sons, the family, the nation. V Dávidovom prípade, v prípade jeho synov a v národe vtedy to nedopadlo dobre. In this particular story. V tomto príbehu. And I'd encourage you to go home and read it because it's an amazing story. A ja vás pozbudzujem, aby keď pôjdete domov, ste si ho išli a prečítali. Je to úžasný príbeh. But the point is, there's much that we can learn from this. Ale je veľa, čo sa môžeme naučiť. Great relationships are possible. Úžasné vzťahy sú možné. Jesus went around when he was on earth saying, the kingdom of heaven is close at hand. Pán Ježiš Kristus, keď chodil tu po zemi, hovorí, že kráľovstvo Božie sa priblížilo ku vám. And I think that fits with the February's theme of heaven in our house. A myslím si, že to veľmi súvisí s tou témou, ktorú začíname, nebo u nás doma. And this morning, heaven's in this house. A dnes ráno je otvorené nebo v tomto dome. And I wanted to give you an opportunity later to come for prayer if you need that for a broken relationship. A ja vám chcem dať potom neskôr príležitosť, aby ste sa mohli modliť za zlomené vzťahy. But the key to having a great relationship Ale kľúčom k tomu, aby sme mohli mať dobrý vzťah, is to developing a heart after God's own heart. je formovať si srdce také, ako je Božie srdce. Remember, King David was that man. He was described as having a heart after God's own Spomeňme heart. si na to, že Dávid bol popísaný ako muž podľa Božieho srdca. And what's God's heart? A čo je Božie srdce?
It's easy to say, let's have a heart after God, but what is God's heart? Je to ľahké sa spýtať, alebo si povedať, že majme srdce Božie, ale čo to znamená? Robin just showed you, it's to bring people back into relationship. A Robin nám to práve ukázala, je to privedenie ľudí naspäť do vzťahu. That's the cry of the Father, is to bring people back into To je relationship. volanie Božieho srdca. Chce priviesť ľudí do Božieho vzťahu. It's so important to God that he gave his son Jesus so that we could have relationship. Je to tak veľmi dôležité pre Boha, že dal svojho syna Pána Ježiša Krista, aby sme mohli mať vzťah s ním. And that needs to be our cry for every relationship here and with God. A toto musí byť naše volanie v súvislosti s každým vzťahom. And so why aren't some people in relationship with God? Prečo teda niektorí ľudia nemajú vzťah s Bohom? Why are they separated from Prečo God? sú oddelení od Boha? It's sin. Je to hriech. God's holy and he can't stand sin. Boh je svätý a nie je možné, aby sa zlúčil s hriechom, aby sa spojil s hriechom. And the Bible says that we have all sinned and we all fall short of God's glory. A Biblia nám hovorí o tom, že všetci sme zhrešili a postrádame slávu Božiu. But God's heart is to bring the sinner back into relationship. Ale Božie srdce je, aby priniesol hriešnika naspäť do vzťahu. So how does that work? Ako to funguje? It's all through Jesus. Všetko je to cez Ježiša. And it's simple. And this morning as we finish up, I'd love the musicians to come. A je to veľmi jednoduché. Aj dnes ráno to môžeš zažiť, ako končíme dnes ráno a poprosím hudobníkov, aby prišli. God's made a way for every one of us to come back into relationship with him. Boh našiel spôsob, ako každý z nás sa môžeme vrátiť do vzťahu s ním. This morning, if your relationship is not right with God, Dnes ráno, ak tvoj vzťah nie je vysporiadaný s Bohom, or if you don't have a relationship with God, if you don't have Jesus in your heart, alebo ak nemáš vzťah s Bohom, ak si neprijal Pána Ježiša do svojho srdca, I want to give you a chance to set that right today, now. chcem ti dať šancu, aby si to dal na poriadok dnes ráno. Because heaven is in our house now. Pretože nebesia sú medzi nami, sú v tomto dome teraz. This is the time, this is what we learned. Now is the time to set it right. A tak toto je ten čas, toto je ten dobrý čas. And so I'd like you to just close your eyes for a moment. A tak by som chcel, aby ste na chvíľu zatvorili svoje oči. If your heart is not right with God, if you haven't asked Jesus into your heart, Ak tvoje srdce nie je vysporiadané s Bohom, ak si ešte neprijal Pána Ježiša do svojho srdca and you'd like to do that, a chcel by si to urobiť, the first step ten prvý krok is to admit I'm a sinner, God, je priznať, Bože, som hriešnik. and ask God for forgiveness right now. A popros Boha o odpustenie teraz. I'll pray with you in a moment. A ja sa budem modliť za chvíľu s tebou. If you've just admitted to God that you're a sinner Ak si priznal práve Bohu, že si hriešnik and you've asked him for forgiveness, a požiadal si ho o to, aby ti odpustil, the next step is to believe in Jesus. tak ten ďalší krok je, že ver v Ježiša. Jesus died for your sin and he rose again. Ježiš zomrel za tvoj hriech a vstal znovu z mŕtvych. He died for my sin and On your sin. zomrel za môj hriech a tvoj hriech. And if you've done that, then the final step is to confess Jesus as your Savior. A ak si toto urobil, tak ten posledný krok je, že vyznáš Ježiša ako svojho pána a spasiteľa. To confess him as Savior means to say, Jesus, A to jednoducho len znamená, že povieš Ježiš, Jesus, I love you. Ježiš, milujem ťa. Jesus, I accept you as my Lord and Savior. Ježiš, príjmam ťa ako svojho pána a spasiteľa. If you'd like to pray that, please put your hand up and I'm going to pray with you. Ak sa chceš modliť takúto modlitbu, tak prosím zdvihni And all svoju together, ruku let's pray. a budeme sa modliť s tebou. Ak chceš prijať Pána Ježiša, zdvihni svoju ruku. Just put your hand up if you want to pray that prayer this morning. Ak sa chceš modliť túto modlitbu dnes ráno, zdvihni svoju ruku. We're going to all pray together Budeme sa now. modliť spolu. Father, Otče, I thank you for sending your son Jesus. ďakujem ti za to, že si poslal svojho syna Ježiša. Father, Otče, I admit that I'm a sinner. priznávam, že som hriešnik. Father, Otče, I need your forgiveness. potrebujem tvoje odpustenie. And Father, A Otče, I believe in your son Jesus. verím v tvojho syna, Pána Ježiša. I believe that he's
died and risen again for me. Verím tomu, že zomrel a vstal znovu z mŕtvych. Jesus, Pane Ježiši, I love you. milujem ťa. I accept you as my Lord and Savior. Prijímam ťa ako svojho pána a spasiteľa. Amen. Amen.